prezentáciu o proximálnom tubule. Ja vám poviem nejaký taký zrýchlený úvod, keďže už tretíkrát to isté budeme. Dobre, a potom tak bližšie ohľadne proximálneho tubulu poviem to. Takže oblička sa nám skladá vlastne z obličkového telieska, z proximálneho tubulu, hrenové kľúčky, distálnych tubulov a potom z tubulí colligentes a ductus papillaris. Obličkové teliesko sa nám skladá ďalej z kapsuly glomeruly, ktorá má vlastne vonkajší list skladajúci sa z jednej epitelovej vrstvy a vnútorný cit, ktorý tvoria podocity, z ktorých vlastne vystupujú sekundárne výbežky, tzv. Pedikly, ktorými sa prichytia na glomeruly a tak vytvárajú vlastne bariéru medzi krvou a močou. Ďalej glomerule, čo je vlastne 30 klapky kapilár, vstupuje nám do neho arteriola efferens a po trafizácii nám tu vlastne vzniká primárny moč. V proximálnom tubule ďalej prebieha vstrebávanie a transport látok ďalej. V hrenové kľúčke prebieha ešte vstrebávanie sodných iónov. Potom v distálnom tubule sa nám vlastne moč z izotonického mení na hypotonický a prebieha tu ešte reabsorpcia iónov. Ďalej pokračuje do tubulí colligentes a ductus papillaris, ktorý vyúsťuje vlastne na papilla renalis area cribrosa a tak vlastne už začínajú odvodové cesty. Čo sa týka toho proximálneho tubulu? Ja by som ešte trochu dopovedal k tomu distálnemu tubulu, že je to taká časť, kde môže vznikať polyúria, alebo vlastne to je dôsledok toho, že polyúria alebo anúria, keď ten antidiuretický hormón príde dostatku antidiuretického, v tom distálnom tubule vzniká tá polyúria, že zvýšené močenie. No, ten proximálny tubulus, vlastne dĺžka je 15 mm, skladá sa z dvoch častí, pars contorta a pars. Jaký tam je epitel v proximálnom tubule? Uratel. Jednovrstvový kubický a je tam taká špecialita. Len super. Sú v tom proximálnom tubule mitochondrie? Mitochondrie možno. Určite sú. A čo to je dôsledok, že prečo sú tam vlastne? Je ich veľký počet? Hej, Ale super, interakcia s publikom, to sú potrebná, akože, je tam potreba veľa energie, preto sa tam nachádzajú mitochondrie na tom bazálnom pole, sú tam imaginácie v tej membráne. Tam sú tie mitochondrie, no a na apikálnom pole sú vlastne ten kefkový len. Takže prebieha tam v tom proximálnom tubule, je to vlastne o vstrebovaní, primárne vstrebovanie a sekundárne. Primárne môže byť vlastne, je aktívne a pasívne. Aktívne je primárne a sekundárne. To primárne, NaCl ióny, Na+, Cl-, no a to sekundárne je vlastne glukóza a aminokyseliny. Je dôležité spomenúť ten renálny prach, to je vlastne pre glukózu, nemusí len pre glukózu, takže ten renálny prach je 10 mmol na liter v tom proximálnom tubule. Keď ho prekročíme, to je napríklad u diabetikov, takže prekročený znamená 15 mmol na liter v tom proximálnom tubule tej glukózy, takže tá glukóza sa potom nachádza aj v moči, čo by nemalo byť. A stena toho proximálneho tubulu je neprepustná pre bezprahové látky. To sú také na zapamätanie inulín a kreatinín. No a v tom proximálnom tubule pH ostáva alebo sa mení. Viete mi povedať? Mení sa. Znižuje. Vlastne konečným dôsledkom je také vstrebávanie vody a tých resorbovaných látok do tretiny. No. Dobrý si. Nikto nespí.
Aká to je oblička? A povedzte mi, že Nikto nespí. prečo? Že aká to je oblička? Čiže pravá alebo ľavá? Ale... No, napríklad. No, super, to som vás tak chcel. Iba, že si dáte pozor. A v tom proximálnom tubule nachádzajú sa tam podocity, vlastne, kde sa nachádzajú? Ti tam ten slajdok nepovedal. Proximálny tubul, čo? No, vo proximálnom nie sú? Nie. Dobre, super. Dĺžka toho proximálneho tubulu. 15 mm. A stena toho proximálneho tubulu je neprepustná pre bezprahové látky a to sú... Kreatívne. No, super. Páčka sveta.